januára 2019, teda od 1.1.2019, bude platiť nové všeobecné záväzné nariadenie mesta o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica. Také hlavné zmeny, ktoré sa budú týkať všeobecného záväzného nariadenia, je článok číslo 17, nakladanie s biologicky rozložiteľným komunálnym odpadom. Biologicky rozložiteľný komunálny odpad vlastne budú s ním nakladať občania takým spôsobom, že im budú pridelené začiatkom budúceho roka kompostéry. Tieto kompostéry sa im budú odovzdávať na základe preberacieho protokolu a budú sa vlastne o tieto kompostéry aj starať. Do kompostéra budú môcť občania odovzdávať teraz odpad zo svojich záhrad, ako napríklad kvety, trávu, lístie, drevený odpad, šupy z čistenia zeleniny, ovocia, drevný popol a podobne. Ďalšou zmenou, ktorá sa týka všeobecného záväzného nariadenia, je aj nakladanie s opotrebovanými pneumatikami. Držiteľ pneumatiky je povinný tú pneumatiku, ktorá sa stáva odpadovou, odovzdávať distribútorovi pneumatik. Distribútor pneumatik je tak povinný zabezpečovať ich spätný odber bez ohľadu na výrobnú značku, na dátum uvedenia pneumatik na trh a po celú prevádzkovú dobu bez podmienky viazania na kúpu novej pneumatiky. Odpadové pneumatiky je zakázané odkladať do zberných nádob na komunálny odpad alebo ich ukladať vedľa nich. Takisto je zakázané ich odovzdávať alebo ukladať do veľkokapacitných kontajnerov počas jarného a jesenného upratovania, ako aj na stanovištia počas zberu odpadu s obsahom škodlivým, teda nebezpečného odpadu, ako aj na verejné priestranstva. Ďalšia taká menšia zmena sa vlastne týka, aké druhy odpadu možno odovzdávať na zberný dvor. Tak na zberný dvor môžu občania mesta odovzdávať bezplatne počas prevádzkových hodín objemný odpad, papier a lepenku, plasty, sklo, kovy, tetrapaky, ako aj elektroodpad domácnosti, ktorý má byť kompletný, bez chýbajúcich častí. Na zbernom dvore je možné teda odovzdávať aj stromný stavebný odpad, ale za ktorý sa platí miestny poplatok, ktorého výška je uvedená vo všeobecnom záväznom nariadení o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Zberný dvor má aj predĺžené hodiny prevádzkové v deň v strede týždňa, a to v stredu až do 16. hodiny 30. minúty. Tento kalendárny rok ukončíme poslednou okresnou športovou súťažou študentov stredných škôl, a to 19. decembra v stredu na Strednej odbornej škole v Žarnovici sa odohrá okresné kolo vo futsale žiakov stredných škôl. To bude posledná aktivita v tomto kalendárnom roku. Samozrejme, v roku 2019 pokračujeme ďalšími aktivitami nášho zariadenia. Vážení diváci, chcela by som vás informovať o aktivitách našich žiakov 1. a 2. stupňa a detí školského klubu detí za posledné 2 týždne. Vo štvrtok 29. novembra sa uskutočnila vedomostná súťaž Vševedko. Zúčastnili sa jej žiaci 2., 3. a 4. ročníkov. Súťažili vo vedomostiach z rôznych oblastí hudby, prírodovedy, matematiky, vlastivedy, slovenského jazyka. Svoje hodnotenie sa žiaci 2., 3. a 4. ročníkov dozvedia krátko pred Vianocami. Ďalej naši žiaci sa zúčastnili rôznych súťaží, a to okresného kola vo futbale, kde sa skončili na prvom mieste, druhého kola florbalovej ligy v Novej Bani, kde naši žiaci opäť skončili na prvom mieste, okresného kola technickej olympiády, kde Matúš Mondrch skončil na druhom mieste, súťaži technický talent. Tejto súťaže sa zúčastnili žiaci 9. ročníka a súťaž prebehla vo meste Zvolen.
No a potom sa zúčastnili výtvarnej súťaže, veď aj ja som záchranár, kde získali prvé a druhé miesto. No a keďže tohto školského roku sme nepripravili benefičný koncert, keďže sme sa rozhodli, že budeme benefičný koncert mávať každé dva školské roky, aj tak naša škola žije duchom Vianoc. V mesiaci novembri EŠKD sa intenzívne pripravovalo na očakávané vianočné sviatky. Vianočnú atmosféru navodili deti EŠKD pod vedením svojich pani vychovávateľiek, tým, že ozdobili triedy, ozdobili chodby na prvom stupni, no ale najviac sa pripravili na, alebo najviac sa sústredili na prípravu krátkeho kultúrneho vianočného pásma, s ktorým navštívia Samaritánku a samozrejme neobídu ani vianočné trhy. No takisto náš žiacky parlament, ktorý pracuje pod vedením pani učiteľky Evky Felzamovej, pripravil aktivity žiakov, a to žiaci v každej triede vyrábajú adventné kalendáre. No a samozrejme pripravuje sa vianočná pošta, ktorá sa rozniesie potom posledný decembrový týždeň pred prázdninami. Dňa 6. decembra prišiel k nám aj Mikuláš, no, ktorý priviedol aj čerta, aj aniela, navštívil deti prvého stupňa a odovzdal im mikulášske darčeky. No a keďže je mesiac december, tak blížia sa nám vianočné prázdniny. Posledný deň deti idú do školy 21. decembra. Vianočné prázdniny sa začínajú 24. decembra a končia sa 7. januára. Deti nastúpia opäť do školy 8. januára. Milí diváci, Vianoce sa už blížia a preto si vás ešte v tomto predvianočnom období dovolíme pozvať na vianočné trhy, ktoré sa budú konať v piatok 14. decembra 2018 so začiatkom o 9. hodine na mestskom trhovisku. Príďte spolu s nami prežiť nezabudnutelnú predvianočnú atmosféru a užiť si tak krásne chvíle strávené spolu s rodinou v príjemnom prostredí. Na vianočných trhoch budete mať možnosť nakúpiť rôzne darčeky, vlastnoručne vyrobené vianočné ozdoby, vianočné pečivo, oplátky, samozrejme aj punč a medovinu. Okrem toho je pre vás pripravený aj bohatý kultúrny program so začiatkom o 10.30. V dopoludnejších hodinách vystúpia v programe deti z materskej škôlky zo Žarnovice a žiaci zo základných škôl, a to špeciálnej základnej školy, základnej školy na ulici Fraňa Krála a základnej školy na ulici Andreja Kmeťa. Zároveň si do poludnejších hodinách môžete vypočuť v mestskom rozhlase vianočnú reláciu, ktorú si pre vás pripravil Mestský mládežnícky parlament. Tento rok nebude chýbať na vianočných trhoch ani živý Betlehem, podaní členov občianskeho združenia Laura, Združenia mladých, ktorých môžete stretnúť v parku na ulici Andreja Sládkoviča, a to v čase od 12. až do 16. hodine. V poobedných hodinách, a to od 14. hodine, sa nám znovu predstavia žiaci zo základnej školy na ulici Fraňa Krála. Ďalej nám zaspieva naša známa spevácka skupina Prameň a ľudové zvyky a tradície od Kataríny až do Vianoc vám predstaví detský folklórny súbor Úsmev z Hodruše Hámrov. Tanec musí byť tiež taktiež súčasťou tohto krásneho obdobia a preto vám prídu zatancovať aj deti z tanečného kurzu Meridance pod vedením akademickej majsterky Slovenska v latinskoamerických tancoch, vicemajsterky Ruska v mládeži, ako aj bývalej reprezentantky Slovenska na majstrovstvách sveta. Samozrejme, na vianočných trhoch vystúpia aj žiaci zo základnej umeleckej školy zo Žarnovice, ako aj spevácky zbor Žarnov. Koniec večera bude patriť domácemu hudobníkovi Štefanovi Ištokovi, ktorý vám od 16.30 zahra a zaspieva ľudové piesne. Príďte a vypočujte si tak vianočné koledy a ochutnajte tradičné vianočné dobroty. Informácie pre predajcov získate v klientskom centre Mestského úradu alebo na webovej stránke www.zarnovica.sk. Tešíme sa na vás. Tak 5.12. to bolo vlastne vítanie Mikuláša, sa naši žiaci základnej umeleckej školy, a to tanečného odboru, zúčastnili na tomto vítaní a predviedli svoj tanec pod vedením pani učiteľky Romanky Danišovej.
Čo nás čaká, to je tento týždeň zase naši žiaci tanečného odboru, hudobného odboru vystúpia v rámci vianočných trhov a na týchto vianočných trhoch budú prezentovať svoje práce aj naši výtvarníci. Na budúci týždeň nás čaká azda najväčšie podujatie našej školy, každoročný vianočný koncert, ktorý sa bude konať utorok 18.12. o 17.00 tu v Kultúrnom dome v Žarnovici. A takisto pre základné školy budeme mať tento istý koncert o 10.00 hodine. No a ešte jedna akcia nás čaká, a to je vianočný interný koncert, ktorý sa uskutoční 20.12. vo štvrtok tu v základnej umeleckej škole v našej sále. Čo mi už ostáva len povedať? Asi len to, že vlastne prichádzajú vianočné prázdniny a tie sa začínajú 23.12. a budú trvať až do 7.1. Takže posledný deň v škole je piatok 21. decembra a brány školy sa opäť otvárajú 8.1.2019, v utorok sa začína vyučovanie.